Ahojte, moje meno je Elda a vítam ťa pri ďalšom videu. Na začiatok musím povedať, že toto nie je žiadna investičná rada ani nič v tom zmysle. Každý by si mal sám hľadať informácie o financiách a investíciách. A teraz k veci. Všetci vieme, že cenové predpovede sú šialené. Takmer nikdy nie sú správne, okrem prípadov, keď sa z nich stane proroctvo. Toto bude znieť úplne šialene, pretože to šialené aj je. Ale v bitcoinovom svete sa nedávno stalo niečo, čo nikto nedokáže vysvetliť. Všetko sa začalo vďaka istému Joshovi Mandelovi, ktorý v novembri 2024, keď bol bitcoin na úrovni $74,000, predpovedal, že 14. marca, teda na tzv. Deň Pi, dosiahne bitcoin presne $84,000. Vtedy jeho predpovedí venovalo len málo ľudí pozornosť, ale čím viac sa blížil 14. marec, tým zaujímavejšie to začalo byť. Už 11. marca Mandel napísal na Twitter, že 84 na deň Pi je v hre a pripojil odkaz na pieseň The Impossible Dream. Keď nastal 14. marec, bola som na Twitteri, videla som jeho príspevky, sledovala som, ako to začína byť čoraz presnejšie. Zostávalo len pár hodín do zatvorenia trhov a vedela som, že cena musí byť presne $84,000 do 8 hodiny východného času. Pozerala som sa na cenu bitcoinu, bola vzdialená len pár stoviek dolárov. Pomyslela som si, že nemôže byť možné, aby nejaký náhodný chlap na internete trafil takúto presnosť. A potom, keď odbila 8 hodina večer, obnovila som Twitter a podľa burzy, ktorú ste sledovali, bitcoin deň ukončil presne na $84,000. Niektorí ľudia si robili žarty, že Josh buď ovláda $10 miliárd v likvidite, alebo hovorí s anielmi. Ale to nie je to najbláznivejšie. Skutočne šialené je to, čo povedal, že sa stane, ak by mal pravdu. Pretože už v tej pôvodnej predpovedi z novembra povedal, že ak bitcoin dosiahne $84,000, ďalším cenovým cieľom bude $444,402,75. Povedala som si, že to stojí za to urobiť o tom video. Vysvetliť túto šialenú predpoveď, kto ten človek je, ako to dokázal a čo je najdôležitejšie, ako by sa bitcoin mohol reálne dostať na takúto cenu, a to vďaka Spojeným štátom. Netreba hovoriť, že toto video bude veľmi špekulatívne, ale chcem aspoň trochu vysvetliť túto šialenosť, ktorá sa skutočne stala. Toto video bude znieť trochu ako astrologický horoskop. Podľa Joshovej predpovede dosiahne bitcoinový býčí cyklus svoj vrchol niekde okolo $444,000 a konkrétne $444,402,75. Toto veľmi konkrétne číslo pochádza z poetického proroctva, ktoré Josh zverejnil online. Ak sa tak stane, bude to topiť tváre, teda prekoná aj tie najbláznivejšie mainstreamové predpovede toho, čo môže Bitcoin v tomto cykle dosiahnuť. Ak si myslíte, že tento chlap znie ako blázon, pozrite sa, čo už dokázal. Svoj účet založil z $2,1 milióna v čase, keď Bitcoin dosiahol $5,000 v januári. Vtedy otvoril short pozíciu, tvrdil, že trh padne a presne to sa aj stalo. Z tých 2,1 milióna spravil vyše 22 miliónov. Ale prvá otázka je, kto je tento chlap a ako to robí? Možno ste o ňom nikdy nepočuli, ale nie je to len tak hocikto z Twitteru. Kedysi bol obchodníkom na Wall Street, pracoval pre Salomon Brothers a Code Associate. Má teda veľa skúseností s obchodovaním. Ale žiadna skúsenosť na Wall Street vám nedá dar predvídanosti, tak ako to teda robí. Tvrdí, že svoj spôsob predpovedania odvodzuje od niečoho, čo zažil pred 30 rokmi. Citujem: Mám veľmi špecifickú predpoveď založenú na spomienkach na niečo, čo sa stalo pred 30 rokmi, v kombinácii s myšlienkami, ktoré mi stále víria v hlave, napísal na Twitter. To spustilo lavínu teórií od matematických až po mimozemšťanov. Moja obľúbená je tá, že jeho predpovede majú numerologický vzorec založený na známom 3, 6, 9 princípe. Nikola Tesla raz povedal: Ak by ste poznali veľkoleposť čísel 3, 6 a 9, mali by ste kľúč k vesmíru. A znie to šialené,
ale všetky Joshove čísla sa zredukujú na 3, 6 alebo 9. Josh dokonca raz povedal, že verí v teóriu simulácie, teda že realita je matematický model a ak je to pravda, možno sa realita naozaj dá predpovedať. Alebo je to všetko len jedna veľká náhoda. No a teraz sa to celé zblázni ešte viac, pretože ako bláznivo znie $444 402,75, existuje reálny dôvod, prečo by sa to mohlo stať. Senátorka Cynthia Lummis už dlho presadzuje vytvorenie bitcoinovej strategickej rezervy. Ak zákon prejde, vláda začne nakupovať 1 000 000 bitcoinov počas nasledujúcich 5 rokov, čo by dnes stálo $80 miliárd. To je 5% celkovej ponuky bitcoinu. A ak sa to stiahne z obehu, môže to spôsobiť cenový šok. Na záver, či už veríte Joshovmu proroctvu, numerológii 369, alebo si myslíte, že je to celé náhoda, niečo veľké sa v bitcoinom svete deje. A stane sa to či už tento rok, alebo v nasledujúcich 4 rokoch. Každý bitcoinový cyklus má svojho proroka, ale treba si dávať pozor na predpovede, obzvlášť ak majú showmanský štýl. Performery sú rozprávači a Josh je výborný rozprávač. Hovorí o tajných pravidlách spred 30 rokov, ktoré sa stratili pri zničení dvojčiek 11. septembra. Možno je to starý finančný model, možno strategický kódex. Ale je to najmä divadlo a treba si dať pozor. Pretože keď sa zmieša dostatok mystiky, ľudia začnú veriť. A Josh má očividne božský talent na obchodovanie. Ale osobne by som v tom nehľadala žiadne skutočné proroctvo. Je to zábavné, je to zrušujúce a možno sa to naozaj stane. Možno nie. Uvidíme v nasledujúcich rokoch či mesiacoch. Rada by som počula o tomto váš názor. Prajem vám ešte krásny zvyšok dňa alebo noci. Nezabudnite dať like, odoberať. A ja vám ešte možno dať taký malý teaser. Mám pre vás pripravenú ešte ďalšiu predikciu, ktorá sa týka tohto roku. Konkrétne polovici tohto roku. Ide o predikciu, ktorá by sa mala naplniť do konca augusta tohto roku. Ďakujem za tvoju pozornosť a nezabudni. Najväčšie príbehy sa rodia práve vtedy, keď sa nikto nepozerá.